obec Horná Lehota. Tu žil a pracoval jeden z najväčších básníkov štúrovskej skupiny, Samo Chalúbka. Zomrel pred 70 rokmi a zanechal nám dielo, ktoré je spiate s osudom ľudu. Básnik poznal tvrdý a trpký život za feudálneho Uhorska a radil bojom sa vymaniť z národnej a sociálnej poroby. Báseň Likavský väzeň je preniknutá vierou v silu ľudu, neochabnutím z ťažkého jarma, presvedčením v konečné víťazstvo pravdy ľudu. Hoj, udrie raz i nám hodina slobody, verí s básnikom i Likavský väzeň. Samo Chalúbka vyberá najvýraznejšie epochy z bohatej histórie národa, zdôrazňuje víťazné dni jeho života, posilňuje k boju za slobodu a spravodlivosť. Píše ľudovým, krásnym jazykom a preto už vo svojej dobe patril medzi najčítanejších básnikov. Revoltuje ľud, naplňa ho vierou v spravodlivý koniec jeho historického boja a vyzýva: do zbroje, kto si syn svojho rodu hodný, a Bože mi zahyň, abo buď svobodný. Jeho revolučné dielo Morho malo svoj odraz aj v slovenskom národnom povstaní. Chalúbkovo básnické dielo žije v našom ľude. I pionieri z partizánskej obce, z básnikovej rodnej dediny, pokračujú v chalúbkovskej tradícii. S láskou čítajú Chalúbkové básne, ktoré bojovali za takú pravdu a spravodlivosť, v akej dnes oni radostne žijú.